Pani poslankyňa Remišová, chvála Bohu, že tie vaše vystúpenia už naozaj v tejto republike neberie nikto vážne, pretože tie kýble špiny a odpadu, ktoré ste tu dnes vyliali, tak to je niečo nehorázne. Vy idete niečo rozprávať o šafárení, vy, ktorá ste zaťali sekeru vo firme IT Slovensko 7 miliónov eur, kde sa vyplácali 100-tisícové odmeny bez toho, aby zamestnanci mali vôbec nejakú prácu, kde si volali barbera za 1000 eur. Vy idete rozprávať niečo o šafárení, ktorá ste nakupovali na váš rezort nábytok za niekoľko desiatky tisíc eur, napríklad ako sedačku. Veď to je neuveriteľné, pani Remišová, čo vy ste tu dnes opäť predviedli a naozaj ja len pevne verím, že konečne už si zapamätáte aj tú hodnotu tej DPH-čky. Hoď sa ju teraz budete musieť bohužiaľ učiť na novo, ale tak snáď už si ju zapamätáte, pretože toto bol presne váš obraz. Vy ste ani nevedeli za vášho pôsobenia, koľko percent máme DPH. Taký bol obraz vašich vlád. A vy si tu idete niečo rozprávať, že my sme nejakí nesúrodí, alebo ja neviem, ja mám normálne predstavu, že vy ste sem dnes spadli z gurúnu, nikdy ste tu nevládli, nikdy ste tu nepôsobili a dnes nás idete všetkých moralizovať a poučať. Toto, drahé Slovenky a Slováci, je Veronika Remišová, prvá najmúdrejšia. Naozaj, už ste všetkým na smiech celému národu a nech nás Pán Boh ochraňuje od toho, aby ste sa raz vrátili k moci. Ďakujem. S reakciou na faktické poslankyne Remišová. Ďakujem. To je také typické pre poslancov vládnej koalície, ktorí keď nemajú argumenty, tak začnú osobne útočiť a začnú osobne nadávať. Spomínate si, pán Bartek, ako pán poslanec Tomáš nevie, koľko stojí mlieko. Spomínate si na to. Pán minister práce a sociálnych vecí. Však? Dobre. No a teraz poďme teda vecne a fakticky. To odpoviem pánovi Hazuchovi. Pán Hazucha, vy ste spomínali, že boli najdrahšie energie. Vy ste spadli z Marsu? Najdrahšie energie, však my sme mali najlacnejšiu elektrínu a najlacnejšie energie nie len v celom regióne, my sme mali najlacnejšie v celej Európskej únii práve preto, že sme ľuďom pomáhali a práve preto, že sme dedikovali na pomoc domácnostiam, sme dedikovali 1,4 miliardy eur, ktoré dokonca sme vybavili, že si to môžeme zaplatiť z eurofondov. Takže nie najdrahšie, najlacnejšie sme mali, pretože to bol náš sľub občanom. Hovorili ste o cenách. Ceny? Však rožok stojí viac, ako keď ho chcel Robert Fico napchať s prepáčením premiérovi Hegerovi do úst. Však teraz stojí rožok viac. Vy nechodíte do obchodu? Jasné, že to nevidíte spoza tých vašich vládnych bavorákov. Vy neviete, koľko stojí mlieko, neviete, koľko stojí rožok, neviete, ako žijú ľudia, neviete, aká dražoba je. Vy tu budete rozprávať energie, ceny, pohonné hmoty. Pamätáte si, kedy robil Robert Fico videjko na pumpe? Ako kričal, jej, aké drahé sú pohonné hmoty. To tak pohonné hmoty za vás stáli viac. A vy ste sa rozkrikovali, koľko stoja pohonné hmoty. Konsolidácia. A že sa nehambíte toto vôbec hovoriť, keď vaši ministri, ľuďom hovoríte, že si majú uťahovať opasky, ľuďom hovoríte, že sa majú uskromniť, berete im daňový bonus, my všetko, čo sme sľúbili, sme splnili. Povedali sme, že im zavedieme daňový bonus sme im zaviedli sme príspevok tehotným ženám, zvýšili sme rodinné prídavky, ktoré vy celých 12 rokov ste zvyšovali o pár centov. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.